Tak dobrý deň, vítajte. Vítajte na dnešnom webinári, ktorý sa volá Vaše kamenné prevádzky v digitále. A postupne ešte sa budú ľudia pripájať, takže na začiatku budem hovoriť trošku viacej tvaty a potom sa dostanem k tomu obsahu. Hneď nazdielam prezentáciu. Tak mali by ste ju vidieť. Čiže tento webinár realizuje marketingová agentúra Basta Digital. Bude to dneska trvať asi hodinku a dúfam, že to bude pre vás zaujímavé. Skôr ako začneme, tak dúfam, že teda vidíte slajdy a možno, že mi napíšte cez, cez Zoom, ak to tak nie je, ale mali by ste teda vidieť slajdy. tento webinár sa nahráva, prezentáciu po webinári dostanete, keď sa budete chcieť čokoľvek spýtať, tak neváhajte použiť na to slajdo, kód udalosti je lokal, ja vám to hneď aj ukážem, ako to budeme riešiť, tieto otázky, odpovede. A krátko o mne. Moje meno je Jan Laurenčík Ja som senior konzultant v marketingovej agentúre Basta Digital. Okrem toho som Google certifikovaný tréner pre oblasť Google Business Profile. To sú tie firmné profily, ktoré pokiaľ máte nejaké kamenné prevádzky, tak určite poznáte. To je to, čo napríklad sa nachádza v mapách. Ak by ste sa so mnou chceli prepojiť, tak neváhajte cez LinkedIn alebo Twitter. No a my sme pri promovaní tohto webinára rovno napísali v pozvánke, že teda primárne sa budeme venovať problémom, ktoré sa týkajú značiek, ktoré majú tých kamenných prevádzok viac, čiže nie jednu, dve, ale skôr desiatky až stovky. No a my tieto služby, ktoré sa týkajú lokálneho marketingu v digitále, riešime napríklad pre firmy, ktoré vidíte teraz na obrazovke čiže napríklad banky ako Tatra Banka, alebo Telekom, prípadne sieť čerpacích stanic Slovnaft, alebo telekomunikačný operátor UPC, poistenia Unika a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže skôr väčšie firmy, kde tá pridaná hodnota našej práce je väčšia, súvisí to teda s tým počtom tých pobočiek. No. Keď sa chcete napojiť do toho slajdu, tak stačí si s telefónom nasnímať alebo odfotiť tento QR kód alebo ísť na slido.com a napísať tam lokal. No a budem sa vás pýtať nejaké veci, takže to aj ocením, keď sa teda pripojíte a budeme môcť takto spolu interagovať. A hneď na začiatok by som sa spýtal jednu otázku ja vás. A teda konkrétne, koľko kamenných prevádzok má vaša značka? A odpovedať môžete cez slajdo. Predpokladám, že tu budú aj ľudia, ktorí možno, že nič také nemajú a skôr sa prišli vzdelávať, čiže som tu dal aj túto možnosť. No a rád by som vás pozval teda sa podeliť o túto informáciu, aby sme to mali teda uh, aj takto zaramcované, že koho tu vlastne dneska máme, čiže slido.com a kód udalosti lokal. A budem teda zvedavý na odpovede, že či tu nie je niekto aj z firmy, ktorá má väčšie množstvo prevádzok. Takže už tie odpovede tam postupne príbudajú, nenechajte ma v tom sa tu škvariť, že tam žiadne odpovede nebudú. Možno aj mne to pomôže uchopiť lepšie potom tie informácie, ktoré budem hovoriť a že na aké firmy to viacej smerovať, čiže ešte stále vám nechám zo pár sekúnd času, už tam máme tých odpovedí viacej. Takže zatiaľ sú tu skôr firmy, ktoré majú, alebo ľudia s firiem, ktoré majú menej ako 10 pobočiek, tak som zvedavý, či to vyskočí aj na tie vyššie niečo. A teda... No a budem ukazovať dneska vlastne, keď ešte kým budete odpovedať možno niektorí, tak, tak budem ešte krátko hovoriť o tom, že čo vlastne dneska budem riešiť, tak budeme sa, sa pozerať na to, aké časté chyby robia firmy, ktoré majú tých pobočiek neurekom, a čo sa z nich vlastne dá naučiť. Možno, že pri niektorých si poviete, že super, že to isté sa deje mne a tým pádom, tým pádom vlastne viete, že nie ste sami a možno, že aj naznačím možné spôsoby riešenia tých problémov, ktoré sa týkajú firiem, ktoré majú tých pobočiek viacero. No zase, že už nejaké odpovede nepribúdajú, ale teda budem slide používať aj počas výčko prezentácie, čiže bude super, keď si to necháte možno aj otvorené a budem sa vás pýtať potom ešte ďalšie veci. Takže, no, tak, poďme na to. Už tam je teda 8 odpovedí a už tu je niekto, kto má viac ako 59, takže aspoň jeden z tých ľudí, ktorí tu sú, tak uh, je z firmy, ktorá má toho, tých povočiek viacej. No, možno, že niektorí ďalší sa len nechcú pochváliť, ale teda poďme sa pozrieť na to. No, uh, ja s lokálnym marketingom a teda v, výlučne sa, sa pohybujem v tom digitálnom prostredí, tak sa tomu venujem tak hĺbšie zhruba 3 roky a už teda mám niekoľko desiatok, možno aj stovák všelijakých stretnutí v tejto oblasti uh, absolvovaných a teda vydám aj to, že čo vlastne, na čom značkám záleží, čo sa, čo sa týka lokálneho marketingu. Poďme sa pozrieť na to, aké ciele môže vlastne naplňať dobre zvládnutý lokálny marketing, Predstavme si takúto situáciu, už sme v nejakom meste na návšteve alebo ako turisti, alebo proste nebývame tam a hľadáme možnosť, kde si nakúpiť potraviny, čiže napíšeme tam napríklad niečo ako supermarket Prešov. No a v takejto situácii lokálny online marketing podporuje zvyšovanie povedomia o značke. To znamená, že niekto hľadal nejakú kategóriu, čiže všeobecné kľúčové slovo a ja keď sa tam zobrazím, tak vlastne, tak sa vďaka tomu môže o mne ten človek vlastne dozvedieť. No potom je tu iná situácia, keď my tú značku poznáme a napíšeme tam vlastne konkrétnu, konkrétnu značku, ako je v tomto prípade Lidl a v tejto chvíli lokálny marketing skôr podporuje budovanie vzťahu so zákazníkom. Pretože ja keď poskytnem v tejto chvíli dobré informácie, tak ten zákazník bude skôr potešený, lebo som mu poskytol správnu informáciu o otváracích hodinách. Budem tu dávať aj nejaké príklady, ktoré s tým súvisia. V tomto príklade napríklad známy influencer z gastrosveta dával na Instagram príspevok, kde, alebo teda story, príbeh, kde vlastne nahnevaný tam oskrinšotoval, odfotil dvere predajne, teda dvere pobočky slovenskej sporiteľne, a oscreenšatoval k tomu, tu vidíte dole, profil z Google Map, kde bolo všetko tvariace sa otvorené, pobočka bola zatvorená. A teda fakt ho to naštvalo až do takej miery, že bol ochotný vyťahnuť mobil a celé toto vlastne niekde publikovať. Čiže toto je presne ukážka toho, ako sa ten vzťah so zákazníkom nebuduje, alebo skôr možno, že naštrbí. Jedno aj druhé, keď sa urobí dobre, tak lokálny online marketing má potenciál privádzať vám viacej zákazníkov do vašej predajne alebo nejaké obchodné miesto. Ukážem to na príkladoch konkrétne dvoch screenshotov. Tu je ukážka toho, ako sa dá vlastne merať nejaká pozícia konkrétnej kamenej prevádzky. V tomto prípade je to kúpeľňové štúdio, alebo ako to mám nazvať, SIKO v Žiline, kde vidíme v rôznych častiach mesta, že aká je pozícia, keď niekto hľadá slovo kúpeľne. Vidíme, že to všetko vyzerá super, samé jednotky, dvojky a tak ďalej. No a keď si pozrieme to isté, ale na iné kľúčové slovo, napríklad kúpeľňové štúdio, tak vidíme, že v bezprostrednej blízkosti tej kamennej prevádzky, teda konkrétne kúpeľňového štúdia SIKO, tak je na celkom slušnej pozícii číslo 2, čiže pred ním je iba jedna nejaká konkurencia. No ale všade okolo, v širšom okolí sú tie pozície veľa horšie. Čiže na tomto sa dá ľahko vidieť to, že keď ten lokálny marketing niekto realizuje dobre, tak keby tu mal rovnako vyzelenené ako na tom predošlom slajde, tak by tých ľudí, ktorí by vlastne sa o, tom, o tej konkrétnej prevádzke dozvedeli a možno by tam potom aj išli, bolo oveľa viac. Čiže na tomto pekne vidno. Lokálny online marketing z môjho pohľadu je stále naberaná na dôležitosti a to z takého dôvodu, že sa mení správanie ľudí. No a ja som zvedavý, že či sa mení aj vaše správanie, alebo za posledné roky zmenilo. A teda sa vás pýtam cez slajdo, že keď idete nakupovať čokoľvek, tak či si hľadáte nejaké informácie o tom obchode alebo prevádzke uh, v nejakom digitálnom nástroji, napríklad cez mobil, kdekoľvek. A budem sa tešiť, keď mi napíšete, že čo presne hľadáte, keď idete nakupovať. Napríklad už tam presne padlo to, čo padá aj najčastejšie a to sú otváracie hodiny a som zvedavý, že aké majú skúsenosti ostatní. Vidím, že tie otváracie hodiny sú aj v tomto prípade dnes na tomto webinári, ako často odpovede recenzie, takisto samozrejme. Áno, aj sortiment sa dá pozrieť, keď si pozriete web stránku a recenzie. Veľmi podobné odpovede padajú vždy. Cenník takisto, samozrejme to súvisí s tým sortimentom možno. Čiže hľadáme rôzne informácie a, a ja mám za to, že sa trochu to správanie ľudí v tomto mení. Ešte vidím, že niekto píše, tak to tam nechám. Áno, presná adresa. To je takisto častý, častý prípad. Čiže, a mení sa to správanie ľudí a ja demonstrujem to na tomto. My chceme dnes vedieť všetko oveľa skôr, ako sa vyberieme do toho obchodu. Kedy si sme boli viac ochotný ísť niekam, tak povediať, na blind. To znamená, že však pôjdem sa pozrieť a majú otvorené, tak majú, ak nemajú, nemajú. A dnes to tak neplatí. A je úplne jedno, že či ideme na dovolenku na druhý koniec Zemegule alebo do nejakej kaviarne oproti cez cestu. Máme oveľa nižšiu toleranciu na prekvapenia. To je jedno zaujímavé, čo si treba zapamätať. Chceme za svoje peniaze dostať maximum. Vidno to veľakrát, keď, že aké nové kľúčové slova pribudli pri tých lokálnych vyhľadávaniach na miesto Burger Bratislava napríklad alebo Burger Košice, tak ľudia dnes hľadajú oveľa častejšie najlepší burger, to znamená, že chceme maximum, čiže hľadáme nejakú najlepšiu možnosť, to možno súvisí s tými recenziami, ako ste písali. Ako to vidíte, aj tu aj Google to suggestuje, takéto vyhľadávanie. Zároveň chceme všelijaké obavy, čo máme odbúrať ešte pred vyrazením na cestu. Obavy môžeme mať napríklad z toho, že, že či tam trafíme, to znamená, nie sme si istí úplne, na ktorej to je ulici, či bude otvorené a tak ďalej, aká je čakacia doba a podobne, či prípadne tam môžem prísť s obsom alebo s dieťaťom a podobne. A všetko toto potrebujeme vedieť ešte skôr, ako ideme z jedného dôvodu, lebo sa to dá, lebo môžeme, lebo máme ten mobilný telefon vo Vrecku, čiže to je ten game changer pri tomto lokálnom marketingu. A vidno to aj na tom, že Veľa z tých kľúčových slov, ktoré majú lokálny charakter, sa vyhľadáva naozaj na mobile, je to až 75 prípadov. Napíšeme do Google počasie za a Google vie, že myslíme zajtra a presne vie aj, kde myslíme, čiže v akej lokalite. Jedna zaujímavá štatistika s tým súvisí, keď si predstavíme, že veľa ľudí vyhľadáva lokálne informácie na mobilnom telefóne, tak k tomu je rovno si dobre uvedomiť, že veľakrát, keď ich vyhľadávame tieto informácie, tak my potom, ako tam to vyhľadávanie napíšeme a klikneme hľadať, tak už nikam neklikáme. Toto, tento fenomén pomenoval jeden známy marketer Rent Fishkin ako Zero Click Searches, čiže hľadáme, ale nikam neklikneme. dokonca je to celkom veľké číslo, až takmer 80% vyhľadávaní na mobile nekončí žiadnym klikom. No a je to z toho dôvodu, že, že my všetky tie informácie, ktoré potrebujeme, vidíme rovno v tých výsledkoch. Čiže telefónne číslo vidíme tam, otváracie hodiny, to ste písali tam, presnú adresu tam takisto vidíme. Čiže všetky tie informácie dostaneme dokonca aj recenzie, ako vidíme na tomto obrázku. Čiže čokoľvek chceme, tak Google nás ani neposiela už ďalej na tú firmu, na web stránku tej firmy, lebo nám všetky informácie ukáže priamo vo výsledkoch. Ukáže samozrejme v prípade, že to máme dobre zmáknuté, ale možno, že práve na to ste tu, aby ste sa dozvedeli, ako to urobiť, aby to bolo dobre zmáknuté. COVID to ešte zosilnil, a to už dneska, keď mám na prezentácii niekto hovorí COVID, môžete spať, že to už je ale že outdated, ale tento graf si tu ja vždy v tejto prezentácii nechávam, kvôli tomu, že je na ňom jedna zaujímavá vec, že môžem vám tu hovoriť, koľko chcete o všetkých percent, takže koľko ľudí hľada v digitále a koľko ľudí, neviem čo, ale zaujímavé na tomto grafe je to, že, že to, tá zmena správania sa netýka len generácie mladšej jeho a stredného veku, ale týka sa aj staršej generácie, to znamená, že že aj ľudia na 45 sa v tomto dotiahli. Toto sú české dáta, čiže sa dotiahli na to, že keď idú nakupovať, takisto hľadajú online. A pred COVIDom to m, takisto robili, ale nie v takej miere a dnes sa už dotiahli aj na tie mladšie ročníky. Čiže ďalšie zaujímavé si ja, uvedomiť. Keby ste mali kedykoľvek počas ne, prezentácie nejaké otázky, tak slido.com, event code alebo kód udalosti lokal. Ja ich priebežne tu vidím na druhom monitore, čiže aj ich e, rád zodpoviem. A možno, že ideálne v tej chvíli, keď padnú, aby to nebolo potom 20 minút po táto prednáška je zameraná skôr na uh, firmy, ktoré majú tých prevádzok niekoľko, ako ja som vám povedal, že, že desiatky, stovky, to som povedal, že to sú tí, ktorí sú nám za to ochotní platiť, ale aj pre niekoho, kto má 5 prevádzok, tak veľa tých vecí môže byť uh, veľmi inšpiratívnych. Uh, v minulosti som pripravil niekoľko webinárov na takúto tému lokálny marketing. Veľa som sa v ňom venoval Google Business Profile. A veľa som sa v ňom venoval rôznym aplikáciám ako Waze a rozhodol som sa na tento konkrétny webinár pripraviť úplne novú prezentáciu, čiže tento úvod ste už možno, ak ste niekedy už na nejakom mojom webinári boli tento úvod ste možno už videli, ale to čo bude nasledovať tak budú takmer výhradne nové informácie Čiže snažil som sa prísť s takými vecami, ktoré už sme za tú našu prax za posledné roky nadobudli, čiže bude tam veľa príkladov. Poďme sa pozrieť na to, čo sú časté chyby a problémy veľkých reťazcov v digitále súvisiace s lokálnym marketingom. Prvá častá chyba je z môjho pohľadu, že vo väčšine firiem má na starosti tie kanály lokálneho marketingu v digitále marketingové oddelenie. Veľakrát tí, čo riešia digitálny marketing a je to ako keby, že pristalo im to na stole kvôli tomu, že to sú tí, ktorí predsa vedia s tými počítačmi. Také niečo, také niečo z toho vyplýva, alebo mi to evokuje. Avšak, a problém je, že vy keď vytuníte všetky lokálne marketingové kanály, ako je napríklad Google Business Profile alebo Waze, tak to takmer so žiadnym reportom a žiadnymi metrikami, ktoré sledujú marketeri, nepohne, lebo to pohne skôr s tými metrikami, ktoré sleduje tento človek a to je niekto, kto má na starosti retail, offline alebo tie prevádzky. Uh, aj keď som zažil už veľa tých stretnutí, aj spolupracujeme s viacerými veľkými značkami, tak aj tak to nie je prevažná situácia. Ve, naozaj väčšinou to rieši marketing alebo digitálny marketing, minimum v minimum príp, minime prípadov retail alebo offline, ale tí by to podľa mňa mali riešiť, alebo byť minimálne do toho veľmi, veľmi zapojení, pretože imi, ich reportami a metrikami toto hýbe. Čiže to je prvá vec, ktorú vidím ako častý problém. Druhá vec, a veľmi často vidno hneď na začiatku, je, že značky, ktoré majú viacero kamenných prevádzok, častokrát nemajú kontrolu nad tými profilmi tých kamenných prevádzok v tom digitálnom priestore. Ja sa budem častokrát vyjadrovať všeobecne, to znamená, že poviem, že profily v digitále. Vo veľa prípadoch budem tým myslieť Google Business Profile, ale vždycky sa to dá, to isté sa dá vždycky povedať aj o Waze alebo o sociálnych sieťach a tak ďalej a tak ďalej. Čiže čo si pod tým predstaviť? Firma má povedzme 10, 50, 100 nejakých kamenných prevádzok a často sa stane, keď sa na to bližšie pozrieme, že <kým> nemajú všetky tie profily vlastne vo svojom vlastníctve, to znamená pod nejakým vlastným loginom, kde to vedia z jedného miesta vlastne všetko správovať. Čiže to je prvý problém. Druhý problém často býva, že, že ani nema, nevedia skontrolovať, či vlastne majú všetky tie svoje predajne alebo nejaké obchodné miesta, či majú všetky v tých Google mapách alebo v tom Waze a podobne. Čiže toto býva problém fakt, že pri väčšine firiem, čo má viac ako 10 pobočiek, že aj takéto základné veci nie sú poriešené. Často to vidno na tom, ako vidíme na tomto obrázku alebo screenshote, vidno to na tom, že už len ako sú ponazývané tie profily, ako vidíte napríklad pri GLS, balikomatoch alebo nejakých pobočkách, že sa volajú inak, jeden je s veľkým písmom, jeden je s malým písmom, jeden má nejakú kategóriu poštová zeselková služba, druhý má kategóriu balikomat, čiže vidno v tom veľkú nekonzistentnosť, čo sa dá povedať, že zrejme tam bude problém s tým, že nie je to nemá to jedného pána, ktorý by to upratal. Keď sme porovnávali počet profilov uh, pobočiek uh, Slovenskej sporiteľne na, na webe, na ich vlastnom webe, <coughs> pardon, versus Google Business Profile, uh, tak tam bol značný rozdiel, aj viem teda prečo, ale bol tam značný rozdiel v počte, to znamená, že aj veľké značky s týmto bojujú, že aby to všetko mali v poriadku, v tomto prípade ide, ide tam o nejaký bug, ale to je teraz v tejto chvíli nepostatné, lebo ide skoro tú zákaznícku skúsenosť. Čiže Čiže je s tým problém. My, keď k tomu pristupujeme pri tej našej práci, tak budem vám to vždy ukazovať, aby ste videli nejaké z reálnej praxe, nejaké ukážky. ako to robíme v Basta Digital? Máme vždy pri každom klientovi report, kde vlastne máme tie konkrétne pobočky napárované na internú databázu klienta. Používame tie isté ID, ako používa ten klient. To znamená, my vždy vieme povedať, že, že či tam sú všetky ktorá presne je, ktorá web versus digitálne kanály a podobne. Čiže takto tak vieme vlastne na každej chvíli odpovedať na otázku, že či je tam všetko, čo má byť, či tam nie je niečo navyše a podobne, tak to sa týka takisto získavania tých prístupov, to niekedy pri tých veľkých značkách býva problém, tá verifikácia, čiže toto všetko vlastne vždy máme v tom reporte a tým pádom vieme odpoveda na otázku, či je všetko tak, ako má byť. Druhá častá chyba je, že v tých profiloch, tých kamenných prevádzok, nebývajú správne informácie a to je jedna možnosť, alebo nikto nevie, či sú správne. To znamená, že na tú otázku by nikto možno nevedel ani odpovedať, lebo to nie, nie je v ľudských silách skontrolovať. Veľa tých problémov, ktoré značky majú s tými lokálnymi kanálmi, ako napríklad Google Business Profile, vyplýva z toho, že... Google nejakým spôsobom nesaportuje firmy, ktoré majú viac pobočiek. Maximálne vám to umožní si ich zgrupiť do nejakej skupiny, to je tak všetko. Ale nemáte možnosť hromadne meniť nejaké veci jednoduchým spôsobom. Čiže ani schopnosť odkontrolovať, či tam máte správne otváracie hodiny alebo link na svoju web stránku. No, takže... Problém býva, že nebývajú tam správne info, web versus tie lokálne kanály, ako sú napríklad kontakty, vybavenie, služby. Neexistuje žiadny proces na tú kontrolu, to znamená, že nikto nie je schopný to len tak ľahko skontrolovať z tej firmy. A prípadnú aktualizáciu, povedzme, že keď sa plošne niečo zmení, tak nie je na to žiadny proces. Často býva to vidno aj na tých názvoch, tých povočkách. povočiek, ako to vidíme napríklad tu v prípade DM, každý názov iný alebo aliancu a tak tu prípadne vidíme takisto iné veci ako nejak bankomaty, že sa vždycky volá inak, jeden dokonca bol veľmi vtipný, že tam boli 4 bankomaty či 5, nie viacej 1, 2, 3, 4, 5, 6 bankomatov v jednom profile som zvedavý, že kto za ne zodpovedá. teda asi žiadna z tých bank typujem, takže toto býva častý problém keď sme sa pozreli napríklad pri tej slovenskej sporiteľni na profily v Google Business Profile že ktoré z nich majú URL adresu v sebe, čiže adresu na svoju web stránku a, a ktoré nemajú, tak vidíme, že 400 zhruba má URL, nejakých 300 nemá URL v tom profile, čiže opäť veľká firma a aj tak tam ten problém existuje. A, takisto tam bývajú často problémy s konzistentnými logami, fotografiami a, a podobne. Tu sú ďalšie ukážky, ako napríklad Telekom vyzeral a, v minulosti každý iný názov, niečo predajne, niečo Slovak Telekom účenie, niečo Telekom centrum, ani jeden z týchto profilov nemá webovú stránku. Čiže podobne tu vidíme v prípade Pantarej istú mieru nekonzistentnosti a nie malú teda. No a keď si predstavíme, že ide naozaj o veľké značky, tak to môže byť pôsobiť na tých ich potenciálnych zákazníkov naozaj amatérsky. Tu vidíme prípadne Český mol, naozaj veľká kreativita pri tých názvoch. A takisto sú tam nekonzistentnosti. Niekto má tam webovú stránku, niekto nemá. A tak alebo tu dokonca také, ne... keď len to vyslovím, tak si len predstavujete, že ale že však reálne to je naozaj problém. V tomto prípade nekonzistentnosť, že reálna poloha bankomatu v Slovenskej sporiteľne je tu presne, viem, lebo v Tierchovej som veľkú časť svojho života žil, čiže tu je ten bankomat, ale Google mapy ukazujú, že je tu, čiže je úplne inej ulici. A na webe mm, sporiteľne je takisto nekonzistencia, ale teraz keď som to vyslovil tak jasné, že tam je nekonzistencia. Lebo si predstavte, že keď ide o 900 pobočiek plus bankomatov a teraz už len, aby ste mali tie GPS súradnice správne, tak to je výzva. Čiže keď ste to v nejakom bode nepostupali systematicky od začiatku, tak teraz ich spätne získať je naozaj výzva, keď nechcete obehnúť celé Slovensko. A o tom asi tie informácie pozrňa. Čiže takéto veci s tým súvisia. Aj toto sa všetko dá hromadne aktualizovať. Slovenská sporiteľňa robí aj veľa dobrých vecí v tomto. Napríklad, keď robí nejaké rekonštrukcie, dočasné zatvorenie nejakej pobočky, tak sa to prejaví aj uh, na tom profile s výnimkou toho screenshotu, čo som ukazoval, kde sa ten zákazník stiažoval, ale snažia sa to robiť naozaj poctivo. Čiže takto to vyzerá, keď majú dočasne zatvorenú pobočku z napríklad z dôvodu rekonštrukcie, tak to má byť OTP banka. Napríklad ešte stále ju nájdete v mapách Google, pričom už pred snáď dvoma alebo troma rokmi ČSOB kúpila celú OTP banku a už by nemali ani existovať. Čiže... No a prišla nám tu nejaká otázka. Ja sa tu skúsim svičnúť do uh, otázok. A dúfam, že potom aj úspešne naspäť. Mária sa pýta, či toto nesúvisí náhodou s tým, že hoci kto z Google konto môže založiť hoci čo na mape, dá sa nahlásiť alebo zrušiť nejaký fake záznam mimo organizácie. No, takže ďakujem pekne Mária za otázku. Čiastočne to s tým súvisieť môže, ale veľa týchto nekonzistentností skôr súvisí s tým, že tá značka s tým napríklad s Google mapami nepracuje na tej centrálnej úrovni, ale majú to v rukách všelijakí vedúci predajní konkrétnych a neexistuje na to nejaký spoločný úzus, ako tá značka vlastne má postupovať. Bude to vidno na veľa, veľa ďalších príkladoch, ale súhlasím s tým, že aj bežný človek môže čokoľvek vytvoriť aj vo Waze, aj v Google mapách, áno, môže, ale podľa mňa je úlohou značky si to okontrolovať, lebo to je súvisí to s customer experience, súvisí to s nejakou online reputáciou a tak ďalej. Čiže z môjho pohľadu je to aj na zodpovednosti tej značky toto nejakým spôsobom monitorovať. No a poďme, sa, to som prešiel, poďme ďalej. Pobavia ma vždy, keď vidím takéto papierové oznámy v Európe, ale vylepené na bankomate, že bude tam nejaký výpadok. To isté sa dá urobiť v Google Business Profile a dokonca naplánovať dopredu. Čiže hoď tu ocenujem, že tu boli nejaké najbližšie bankomaty. Častokrát sa stáva, že v prípade štátnych sviatkov tam tie informácie nie sú. Ako to bolo vidno tu? Že bol vtedy sviatok svätého Cyrila Metoda, čiže štátny sviatok. A niektoré 101 drogerie bolo zatvorené, a niektoré bolo otvorené, niektoré Google napísal, že možno je otvorené, čiže to všetko sa dá urobiť hromadne, dopredu s predstihom, že tá značka bude vlastne všetky veci mať. OK, čiže veľkou výzvou býva ten proces na aktualizáciu, dobrá správa je, že sa dá robiť hromadne, cez nejaký CSV súbor, čo niečo ako Excel, a mm, dokonca sa dá robiť alebo cez API, čiže sa dá prepojiť aj s web stránkou, pokiaľ sa tam menia informácie, dá sa to rovno takto presunúť, prehopnúť aj do tých kanálov, ako je Google Business Profile. Dôležité je, aby v tej firme bol o to záujem, respektíve záujem to riešiť a nejaký človek, ktorý je za to zodpovedný, a prípadne nejaká spolupráca s agentúrou, ako je napríklad Basta Digital. A ukážem vám, ako to robíme my opäť tu vidíte ukážku z reportu, toto konkrétne report Slovak Telekom, kde my vlastne kontrolujeme stále správnosť informácií na webe. Tuto vidíme, že to, tento riadok, ktorý tu je nejaký, čo to je oranžový alebo niečo také. Vidíme, že tam nie, nie, nie sú nesúlad adresy, čiže vidíme, že tu je pribinovať nejaká, tu je pribinovať iné číslo. Čiže áno, aj ľudia môžu navrhovať zmeny, bežní ľudia môžu navrhovať zmeny, úpravy v tých profiloch a keď to máte pod kontrolou, tak vy na to prijete a môžete to zjednať nápravu, ako sa hovorí. Čiže dá sa to všetko udržať pokope, alebo tu vidíme nesúlad otváracích hodín web versus, respektíve interný systém klienta versus Google Business Profile. Čiže o všetkom potom vďaka tomu vieme, prípadne vieme, ako tu v prípade Unika, či sú všade fotografie, či sú tam správne a tak ďalej. Takisto sa to dá reportovať, keď máte na to nástroj, ako my, ktorý sme teda vyvinuli. Veľakrát používame takéto notifikácie, čiže keď niečo nesedí, príde to nám to do e-mailu, čiže o všetkom vieme, ako tu v prípade otváracích hodín Slovnávta alebo nejaký štítok pri Tatrabanke. Tu je ukázané vznútra, ako vyzerá taký profil Google Business Profile, ktorý je, uh, povedal by som, že dosť vyladený. Uh, ako vidíme, tu sú tu správne kategórie, čiže hoci to je čerpacia stanica, tak tam má aj veci, ktoré s tým súvisia, respektíve ďalšie služby, ktoré poskytuje, ako je tu kaviareň a autoumivareň, čiže kafe, karvoš, Pozrite sa, URL adresa je označená tzv. UTM parametrami, to znamená, že akýkoľ, akákoľvek návštevnosť, ktorá príde cez ten profil um, na web, tak my ju vieme identifikovať. Alebo tu tieto labels, uh, kde sú veci, ktoré vlastne táto konkrétna čerpacia stanica poskytuje, čiže aké palivo sa tam dá natankovať, či tam je fresh corner, či sú tam dájú kúpiť hotdogy a podobne, čo nám veľmi uľahčuje potom nejakú ďalšiu správu. Čiže keby sme chceli niektoré, nejakú podmnožinu tých čerpacích staníc, napríklad tie, ktoré predávajú hotdogy, na ne špeciálne dať nejaký content s tým súvisiaci, nejakú akciu a podobne, tak to vieme urobiť, vďaka tomu, že ich máme takto označené. Pardon. Ďalšia častá chyba, alebo výzva, môžem to tak nazvať, je absolútne ignorovanie nejakých vstupov od ľudí, to znamená, najčastejšie sú to nejaké hodnotenia alebo recenzie, prípadne sú to nejaké komentáre alebo otázky, ktoré tam tí ľudia, vlastne bežní ľudia, v zákazníci väčšinou, ktoré tam môžu písať veľa firiem, ktoré má veľa pobočiek, čiže tie veľké značky nad tým absolútne nemá kontrolu a ignoruje to. Ten dôvod je aj taký objektívny, že je to ťažké pre tie firmy, čo majú veľa pobočiek, lebo tých recenzií tam pribúda pokiaľ sú tie firmy celkom úspešné a navštevované, tak ich tam príbuda celkom veľa. Na veľa rôznych miest, lebo neexistuje, Google neposkytuje žiadny jeden nejaký prúd, stream proste tých recenzií, kde by to mohol nejaké oddelenie zákazníckej spokojnosti ľahko manažovať, ale sú roztrúsené po tých jednotlivých profiloch. Čiže v prvom rade ten, táto chyba sa týka monitoringu, čiže sú problémy s monitoringom tých nových recenzií. A takisto uh, reagovania, čiže nejakého, nejakého manažmentu a nejaké komunikácie s tými zákazníkmi. Uh, ktorúkoľvek značku skúsite z veľkých vyhľadať, tak nájdete tam nezodpovedné recenzie, čiže vidíme tu nejakú konkrétnu pobočku Telekomu, dokonca ešte mala historický názov T-Mobile. No a potom... Uh, vidíme tam veľa recenzií, ktoré sú bez nejakej reakcie. Pričom tie značky veľakrát, keď sú takéto veľké, tak v rôznych kampaniach hovoria o tom, ako záleží na zákazníckej spokojnosti, na vašom názore a tak ďalej. Pokiaľ to tam ľudia vypisujú, tak im vlastne nikto neodpoveda. Čiže je to ako keby kniha priania a ako akorát je otvorená všetkým, lebo my ich potom ako ďalší ľudia, ktorí sa tam dostaneme, vidíme takisto a môžeme si na základe toho nastaviť nejakú mienku. Často ľudia píšu otázky, ako napríklad tu, či si niekto môže kúpiť mýto na nejakej konkrétnej čerpacej stanici. A často bývajú aj tieto bez odpovede, kde už sa človek jednoducho len informuje a keď dostane odpoveď, tak môže vlastne odísť spokojný. Alebo tu pri nejakom konkrétnom balíku máte od GLS, sa môže pýtať, čo má robiť, keď nemá kód a podobne. Alebo tu sa niekto dokonca si cesty otázky, niečo chcel objednať, konkrétne nejakú dovolenku pre pečlenú rodinu od cestovnej kancelárie TUI, RISE Center. Čiže komplikovaný monitoring, keď máte tých povočiek veľa. Uh, no, a ešte vám ukážem k tomu zo pár veci. Uh, je určite fajn uh, tie recenzie aj proaktívne získavať priamo v tých kamenných prevádzkach. Nedávno som videl, to sa mi tak páčilo celkom v obi, tento, čo je teraz tá fotografia, čo je vlastne priamo pri pokladni nejaký vizuál s QR kódom, kde vás vyzývajú, aby ste vlastne zanechali recenziu. Sú na to rôzne. Ja postupy, ako na to ísť, ale aj neskôr ukážem, že na čo sú tie pozitívne recenzie, okrem toho, teda, že máte pozitívne tam hodnotenie a hviezdičky a tak ďalej, ale na čo ďalšie sa dajú využiť. Opäť, ako to robíme u nás v Basta Digital? Klientom, ktorí majú neobmedzené množstvo, čiže aj niekoľko stovák alebo tisícok kamenných obchodných miest alebo pobočiek, tak feedujeme všetky tie recenzie do jedného reportu. Vie si ten človek, čo je za to zodpovedný, u klienta to filtrovať podľa napríklad počtu hviezdičiek, alebo či tam okrem toho hviezdičkového hodnotenia bol aj nejaký textový komentár. A tým pádom ľahko e, si recenzie manažovať, do, dokonca dokážeme hromadne tie odpovede tam aj nahrávať, keď klient potrebuje, čiže keď s tým pracuje niekto, kto ne, nevie úplne robiť s digitálnymi technológiami, povedzme, nechcem teraz byť nejaký negatívny alebo tak, ale že dokáže nám to nové napísať vekcelie, my ich tam vieme hromadne náhrať ľahučko, takisto posielame notifikácie, kde sú opäť zo všetkých povočiek do jedného reportu sucnuté a tam priamo, ich ten človek vidí, môže si vybrať, na ktorú odpovie. A tu je ďalšia ukážka. A keď pribudli nejaké nové otázky, hneď sa o tom vlastne zodpovedný človek dozvie a opäť sú všetky tie povočky pokope alebo tu a nejaký monitoring recenzií priamo do e-mailu. Vďaka tomu, že vieme pracovať s tými pobočkami sumárne, čiže aj pokope, dokážeme brať zo všetkých tie recenzie aj do reportu, čiže okrem obsahu tých recenzií vieme vyhodnocovať aj to, že ako intenzívne v čase pribúdajú. To je graf, ktorý v Google Business profile nenájdete nikde, to je tento spodný. Čiže vidíme, že či tá krivka sa zostrmuje, alebo naopak, čiže či ich pribúda viacej a podobne. A takisto vieme tie recenzie dať aj na nejaký takýto graf, kde vlastne vieme jednotlivé prevádzky firmy. Toto je konkrétne prípad Jim Beam, ktorý má ale iba tri prevádzky. Vieme vlastne pozerať, že ktorá prevádzka ich má najviac a najlepšie, ako v tomto prípade vidíme, že to Slovenska a vidíme, že Česká ich má menej a Maďarská ich má zase z týchto troch najhoršie, hoci veľmi slušné okolo 4. Takže aj takéto veci sa dajú potom reportovať. Kľudne kladte otázky a ja budem ďalej pokračovať. Máme pre sebou ešte celkom veľa informácií, tak aby som to všetko postihal. No a keby ste ničím nesúhlasili alebo vás zaujíma niečo viac v hĺbky, neváhajte cez slajdo kód udalosti lokal. Časta chyba väčších obchodných reťazcov a, a sietí býva, že neexistuje žiadny proces alebo nejaké kompetencie, keď spolupracuje značka s tými samotnými prevádzkami, čiže s reálnymi ľuďmi na tej pobočke, prípadne francízami. U veľa firiem, ktoré majú viac pobočiek, som zistil, že tie jednotlivé kamenné prevádzky sú samostatné právne entity, to znamená, neviem, či to správne nazývam, že francíza, nemusí to vždy tak byť, ja tu mám nejaký preklep, chýba mi tu enko, no ale buď to je nejaký personál, ktorý je priamo na tej pobočke, personál alebo ten vedúci tej prevádzky, alebo teda samostatná právna entita, čiže nejaký typ franšízy, mal by existovať nejaký proces a nejaké, zavedené nejaké kompetencie, že čo kto vlastne môže, kto má na starosti napríklad tie Google Business profily, lebo vidím, že s tým veľakrát býva nesúlad a v tých, v tých podmienkach spolupráce značka versus tie pobočky alebo versus ten, tá franšíza, že tam sa tieto veci vôbec e, vlastne neuvádzajú, že kto to má na starosti, kto má nad tým mať kontrolu a tak ďalej. Pričom ale, pokiaľ tie pobočky e, používajú ten brand, napríklad v prípade Telekomu, Slovak Telekom, hoci sú to samostatné právne subjekty, tak by mali predsa dodržiavať nejaké mm, spoločné pravidla, čiže napríklad názvo slovie tých profilov, alebo aké vizuály používajú a podobne. Čiže tri momenty, ešte zopakujem, Máte zavedené pravidla, kompetencie, ktoré prevádzky rešpektujú, veľakrát býva problém. Monitorujete zmeny, ktoré vykonáva niekto, nejaký pracovník na tej prevádzke a robí tam sám, sám svoj voľne, alebo ako to mám nazvať, zmeny v tých Google Business profiloch. Prípadne, či existuje nejaká správna hierarchia prístupov, značka alebo matka versus prevádzka, franšíza. to býva často absolútny problém. A veľakrát sa to ukázalo dokonca ako... Prekážka, ktorá sa javí ako neprekonateľná, preto aby tá značka vôbec to začala riešiť, lebo situácia býva taká, že hoci máte 100 pobočiek, tak vy viete kontrolovať iba 20 v Google mapách napríklad a ostatné, už len aby ste ich získali, vás čaká pol roka práce proste, aby ste niekoho presvedčali, čo má urobiť, alebo mu vysvetlovali, ako to má urobiť. Častokrát ten, ktorý ten profil založil, už v tej firme nepracuje a je to veľmi, veľmi komplikované. Dá sa to vždy vyriešiť samozrejme, ale toto býva naozaj častý problém. Potom, keď už aj tie prístupy ako značka, ako centrála alebo nejaké marketingové oddelenie tej značky získate kontrolu nad celou tou sieťou tých pobočiek, pripravte sa na to, že vám budú chodiť takéto e-maily od nejakého konkrétneho človeka z tej prevádzky, ktorý sa snaží získať opätovne tú kontrolu nad tým. A vlastne, čo je blbé, je, že on keď sa to bude snažiť robiť a vy na to nebudete reagovať, tak on ju naozaj aj získa. Je na to nejaký, nejaká lehota. Nepovedám si presne koľko, či to bolo 30 dní alebo koľko, ale vy keď na to neodpoviete, tak môže aj získať tú kontrolu nad tým profilom. Čiže na to sa vrátim sem. Je dobré mať zavedené nejaké pravidlá a kompetencie, aby ste vy mohli ich aj vyžadovať potom od jednotlivých tých uh, prevádzok, aby sa vám nedialo to, že vám to niekto získa. Tu pri tejto konkrétnej uh, časti ukážem len, že ako to robíme v Basta Digital, je veľmi dôležité, aby uh, tá značka ako taká bola hlavným vlastníkom. Existujú tri úrovne, ak sa nemýlim, sú tri, nie je ich viac, vlastníctva pri Google Business profiloch. Uh, hlavný vlastník, vlastník a správca. Hlavný vlastník má byť nejaký centrálny uh, účet, ktorý to vlastne celé má pod sebou. Um, Správcom môže byť napríklad agentúra, ktorá pre vás pracuje, alebo nejakí ďalší ľudia, ktorí k tomu potrebujú z nejakého dôvodu mať prístup. Vlastník nemá také kompetencie ako hlavný vlastník, ale môže napríklad pridelovať prístup ďalšiemu. Čiže je dobré mať nejakú hierarchiu, ktorú, ktorá kopíruje tie kompetencie, ktoré som pred chvíľkou uh, hovoril. Dobre, takže by sme si pozreli časte chyby, ktoré robia značky pri lokálnom marketingu. A väčšina z nich bola demonstrovaná na Google Business profiloch, ale tak som to aj chcel, pretože keby som skákal ešte Google, Waze a neviem čo, tak by ste sa možno v tom zamotali, ale plus minus myslím si, že, že som zachytil také tie najčastejšie, čo značky riešia. Alebo ktorým značky trpia. A to boli tie chyby a výzvy. Poďme sa pozrieť, ktoré kanály treba riešiť pri lokálnom marketingu. A ideme na to. Je ich veľa počínajú s vlastným webom, čiže vlastný web, tam máte mať všetky pobočky niekde vylistované, zdôrazním, že ideálne každú na samostatnej URL adrese, čiže podstránke, vysvetlíme za chvíľku aj čo, a, akú výhodu to zo sebou prináša. Potom Google Business Profile, to je to, čo vidíte v Google Mapách alebo v Google vyhľadávaní, kedy sa to volalo Google My Business, ale teraz sa to už volá Google Business Profile. Google Ads ako reklamný systém je takisto dobrý kanál na nejaké lokálne marketingové aktivity. Kvôli tomu, že tam je hyperlokálne cieľenie, reklam viete cieliť s rádiusom 1 km, čiže logicky je to dobrý nástroj. Vypichnem ešte aj iný obsah na webe a z toho iného obsahu na webe najmä katalógy. Bývajú katalógy, by aj ukazovať, kde sú všelijaké informácie, ako napríklad otváracie hodiny a môžu robiť patalie tým firmám, ktoré majú tých pobočiek viacero. V sociálnej siete samozrejme takisto vhodný kanál. Ja teraz idem zamerne po povrchu a aj ďalej pôjdem v týchto kanáloch po povrchu, lebo, lebo uh, skôr chcem, aby ste mali taký prehľad, nie úplne detaľné uh, know-how o každom, ale zúrazním, že na iných webinároch o lokálnom marketingu som sa hĺbšie za, zaoberal aj ďalšími. A v poslednom alebo neposlednom rade sú to rôzne aplikácie, ako napríklad Waze, Foursquare, Foursquare už je mŕtvý na Slovensku, ale napríklad Apple Mapy, Mapy.cz, čiže rôzne ďalšie uh, aplikácie. Ja, čo si mi teď spadlo? No, tak povedz si ich len v krátkosti pozrieť a k ním aj nejaké zaujímavosti. Také must alebo nevyhnutnosť pri lokálnom marketingu je Google Business Profile. A kvôli tomu, že Google je, má monopolnú pozíciu v následovenskom vyhľadávaní, nie, nemá žiadnu konkurenciu. A jediný spôsob, ako firma, nie jediný, ale taký ten najjednokší spôsob, ako firma sa môže dostať do nejakého, do nejakého zaujímavého zorného poľa tých potenciálnych zákazníkov je práve cez Google Business Profile, lebo sa ukazuje vo vyhľadávaní Google, v mapách, čiže kedykoľvek človek hľadá tie lokálne veci, tak narazí na takéto niečo. Potom sú spomínané katalógy, ja som povedal, že ukážem presne, čo to je. Napríklad, keď si dáte otváracie hodiny Lidl Petržalka, ako som to skúšal ja pri príprave prezentácie, narazíte okrem Google Business Profile, toto to je toto, na rôzne webové stránky, napríklad tuto máme bratislavamesto.eu, otváracie hodiny EU, čiže stránky, ktoré poskytujú nejaké informácie a stáva sa pri niektorých značkách, že predbiehajú aj samotný web, v tomto prípade web Lidla. Dôvod je prostý a ten, čo som už naznačil, je dobré mať každú, pobočku na samostatnej URL adrese, lebo v takom prípade nie je veľká šanca, že by vás takýto web predbehol. A to sa stalo práve kvôli tomu, že Lidl to tak nemá. Kľudne sa o tom presvedčte na ich webe. Čiže uh, katalógy, to je ďalšia vec, kde značky, ešte sa tu vrátim, uh, musia, uh, nie musia, ale mali by vynaložiť nejakú snahu, možno tam tie informácie aktualizovať. Z mojej skúsenosti, a väčšinou stačí im posielať nejaký Excel, kde proste sú tie informácie správne, oni si to potom vedia vlastne zaktualizovať. Navigácia Waze je určite zaujímavý kanál. Zajímavý kvôli tomu, že to je celkom populárna navigácia na Slovensku. Nemám žiadne čísla o tom, že koľko ľudí používa, lebo ani Google žiadne nezverejňuje. Hovorím Google, Google kvôli tomu, že Google Waze vlastní kúpil v minulosti a to znamená, čo to pre vás znamená nič, lebo sme, my sme VACE nevlastnili, čiže sme na tom nezarobili, ale znamená to pre nás to, že vej tie informácie z Google samozrejme používa. Čiže ak máte vytvorené Google Business profily pre vaše pobočky, vašu sieť, tak potom je veľká šanca, že ich nájdete v takom istom tvare aj vo veze. Čiže keď v dobrom stave ich máte tam, tak je v dobrom VACE a naopak. Neplatí to tak vždy, lebo aj tak ako platí pre Google, tak aj pre VACE aj bežný človek môže vytvoriť profil vo VZ, bežný používateľ tejto navigácie. Čiže je, je tam potenciál na vzniku nejakého neporiadku. No, ale to zase pre nás marketerov je dobrá správa, lebo máme aj v takomto prípade, čo robiť. Sociálne siete takisto je kanál, ktorý v lokálnom marketingu sa dá použiť. Tuto je screenshot z Facebook profilu. A nejakej konkrétnej prevádzky, už som aj zabudol, akej, ale to není podstatné. Podstatné je to, že navyše oproti Google Business profilu dokonca sú tu nejaké in, iné informácie, ako napríklad možnosti platby, aké konkrétne karty príjmate a nejaké ďalšie, ďalšie veci. Aj na Facebooku sa dá pracovať so sieťou pobočiek, čiže keď ich máte niekoľko desiatok alebo stoviek, viete využiť niečo také, ako sa volá Store Locations na Facebooku, čiže kým, kým, pracovať s nimi tak povedať na škále. Uh, viete tam normálne nejaké niečo ako Excel, čiže CSV a dostať tam vlastne celú tú vašu sieť. Nehovoril by som vám to, lebo to znie ako blbost a nepodstatné, nehovoril by som vám to, ale poviem to, ale mám to tu kvôli tomu, že ak máte takú sieť, um, myslím si, že napríklad uh, pani z značky Fusakle sa chystala na tento webinár, tak dúfam, že tu je, ak máte takú sieť, ktorá kde je potenciál, že sa ľudia budú v tých prevádzkach tak povediať, akože fotiť, označovať niečo na Instagrame alebo na Facebooku, tak je dobré mať toto vyriešené. Čiže mať tie jednotlivé obchody, pobočky, čo ja viem, reštaurácie a tak ďalej. Tam všetky, viete to dokázať cez toto, už ďalej vám nebudem horiť, lebo to plná na 90% tých, čo to pozeráte, nie je vaša situácia, ale dá sa s tým, dobrá spravať, dá sa s tým pracovať aj takto na škále. No, ja som tam spomínal ešte nejaké ďalšie kanály, ako napríklad Apple Mapy a Mapy.cz. Len krátko o nich. E, sú úplne zainbateľné. E, taká je pravda. Ale poviem, že čo je na nich zaujímavé, alebo že kedy možno prestanú byť. Apple, poviem neskôr aj aký má podiel na Slovensku, ale možno prekvapivo prichádza na slovenský trh aj s nejakými inováciami a práve sa týkajúcich Apple Map. čiže zjavne ten boj s Googleom ešte nevzdal, keď aj takéto veci sa tu riešia aj na slovenskom trhu. A bolo o tom viacero článkov, ktoré som zachytil, aj ako nejakú extrémnu novinku testuje a podobne. No ale keď som to meral, že aký má podiel vlastne Apple, aký majú podiel Apple mapy v porovnaní s Google mapami, v prezentácii máte link aj na celý príspevok, kde som to riešil. Potom, keď vám pošleme, tak môžete si pozrieť. Ale majú asi 3% podiel pri najlepšom v porovnaní s mapami Google a môže to rásť samozrejme, len tie Apple mapy sú také nepodarené, že nie sú také dobré ako ostatné, ako napríklad Google alebo Waze čiže no, ale mám to tu a viete tým pádom aj vy, aký má podiel, čiže či sa vám s tým oplatí riešiť a, nájdete tam s veľkou pravdepodobnosťou ak sa tam vôbec nájdete, tak tu nájdete veľmi nepresné informácie, možno lebo uh, Apple ťaha informácie z Foursquare a Foursquare je mŕtvá aplikácia na slovenskom trhu, čiže absolútne neaktuálna, čiže Môže sa stať, že tam máte úplne neaktuálne veci. Ukazuje podobné metriky ako Google. A to, čo je zmena, ešte donedávna neumožňoval Apple firmám vôbec nejako si tam zmeniť informácie o sebe. Teraz to už umožňuje. Nie je to také jednoduché ako s Google. Zverifikovať sa tam, ale dá sa to, mne sa to podarilo. teda Pre viaceré značky, alebo teda mne a môjmu týmu samozrejme. Takže môžete to vyskúšať alebo prípadne nás osloviť. Nám tu pribudla nejaká otázka a keď skôr ako skočím skončím na mapy CZ, tak idem na tú otázku. Abo aby som neodbehol moc od tej témy. Anonym sa pýta, či je lepšie mať na každú prevádzku vlastný Facebook profil alebo jeden zo store location. Existuje možnosť ako zlúčiť Facebook účty? Na druhú otázku neviem odpovedať. Zlúčiť Facebook účty sa podľa mňa nedá, ale nie som na to expert. Ale čo sa týka tých prevádzok a vlastný Facebook profil... Podľa mňa nie, lebo z dlhodobého hľadiska je to komplikované na management. Čiže keby som bol McDonald's, tak nechcem mať pre každý mekáč vlastný Facebook profil, ale tie store locations sa určite zídu, pokiaľ sa je, je tam potenciál, že sa tam ľudia budú tak povediať označovať v tej prevádzke. Čiže na to sú tie store locations. Dúfam, že som zodpovedal. pôjdeme ďalej. Ešte máme pred sebou zo pár informácií. Tak a nech stihneme. Ja som nedávno robil prezentáciu pre Uh, to, konkrétne to bolo Slovnaft. <laughs> Teraz som si chcel povedať, že pre jednu značku, ale vidíte aj pre ktorú. No a na uh, akožto to firma, uh, kde uh, okrem iných digitálnych kanálov riešime aj tento lokálny marketing, tak na sme odporúčali ako možnosť, ako sa vlastne, ako byť v tom, na tomto poli inovatívny. Na rozdiel od Apple Map, mapy reálne ľudia aj používajú, čiže a nie je málo. Uh, no ale aj tam sú dosť neaktuálne informácie. Ako vidíte, v tomto prípade je tam bordel, hej, hoci Google vyladený, ak neviem čo, a tuto všade nekonzistentné názvy, informácie, nekompletné a tak ďalej, a tak ďalej. MAPiCZ je celkom populárna navigácia, hoc nie je samozrejme pre auta, aspoň teda nie na slovenskom trhu, ale najmä pre turistiku a povedzme na, pre, bicyk, pre cyklistiku. No a či, čiže pokiaľ uh, niečo z toho je pre vás relevantné, čiže povedzme, že Keby som mal uh, gastro, alebo tie čerpacie stanice, tak to sú vhodné aj pre turistiku, aj pre uh, bike, čiže by som určite tam chcel sa dostať takisto. Čo je jednoduchšie, oproti čomukolvek inému, tak CZ vlastní seznam. A seznamu, keď pošlete zoznam vašich pobočiek, tak vám to proste fixnú bez nejakej ďalších tanečkov, takže to máte uh, jednoduché. Dobre, tak sme si pozreli časte chyby Teraz sme sa pozreli trochu na kanály, ktoré sa dajú použiť. A, no a teraz mi tu zase padla nejaká otázka, tak sa idem na ňu pozrieť, predtým ako sa presunieme do ďalšej časti. Mapy CZ nie sú schopné pridať záznam už zo pár mesiacov, žiadna odozva ani na pripomienku. No ja som zdvihol telefón a zavolal tam, a, no, ale zase na druhej strane ja som operoval so značkou, ktorá je veľká. Čiže e, keď poviem, že slovnaft, tak e, povedia, že jasne, jasne aktualizujeme to ale pokiaľ máte, ste skúšali s jednou pobočkou, tak možno, že sa im to nechcelo riešiť. no, tak. Ale nám to teda, my sme to riešili takto. A v minulosti, keď sa, keď Unika kúpila AXU v Česku, tak sme riešili to isté. nie z mapy CZ, ale firmy CZ, čo takisto vlastní seznam. A takisto to išlo veľmi hladko vlastne celé vyriešiť. Čiže len trochu inak ako s Googlem, lebo treba normálne zdvihnúť telefon alebo napísať e-mail a riešiť rovno, že o čo ide. Ale beriem, do, uvahy, beriem asi, že asi väčšie značky môžu mať v tomto výhodu, že seznam kvôli nim urobi niečo aj ručne a možno, že menšie značky nie. No. No. A teraz ďalšia časť, ktorú chcem prejsť a to je, ako zatraktívniť profily tých prevádzok. A budem sa snažiť ísť do širšia a neriešiť len Google Business Profile, ale aj pri ňom to aj tak skončí celom, lebo tam tých možností je podľa mňa celkom veľa. No, čiže prvé, čo ukážem, keď za tri slajdy vám ukážem ďalšiu vec, tak ma možno vysmejete, ale veľmi dobrá možnosť ako zaktra zaktraktívniť profily prevádzok bola v minulosti v navigácii Waze, dali sa tam robiť všelijaké reklamy, mohli ste tam mať ikonku pekne v mapách, na rozdiel od nejakej šípky alebo toho špendlíka. Aj takto mohli vyzerať tie reklamy, čiže všelijaké kreatíve sa medze tam nekladli, alebo tu šelka, nejaké kolobežky tam darovala za super ceny. A tu je ďalší slovnaft. To sa dalo robiť v minulosti. A blbé je, že od septembra sa to už nedá. Vejs už reklamu neposkytuje. A v budúcnosti bude znova poskytovať ale bude sa nakupovať cez Google, čiže nie cez Waze. Takže to bola jedna možnosť ako zatraktívniť tie profily a ja poďme sa pozrieť na tie, ktoré sa stále dajú. Budem tu dávať ukážky. Všetky Google Business profily sa dajú zviditeľniť a zatraktívniť využitím reklamy cez ekosystém Google Ads. Ono to potom vyzerá nejak takto, keď si ten profil otvoríte, tak tam je normálne takáto mini pidi reklama, čo samozrejme, keď ktokoľvek vidí z nejakej veľkej značky a je zvyknutý nakupovať média, tak si povie, že na čo to je dobre. No, podľa mňa na to odlišenie od konkurencie určite áno. McDonald's to robí na, z mojej skúsenosti vždycky veľmi kreatívne a dobre. No a čiže viete tam dostať nejaký message, respektíve akúkoľvek inú kampaň tá značka robí, môže ísť aj o veľkú kampaň, nejakú televíznu kampaň, tak ju viete vlastne napasovať aj do Google Business profilov, čo nie je zlé, pretože tie vidí práve ten, ktorý sa do toho mekača chystá. To znamená, že keď máte nový typ burgera, tak ho tam viete dostať a ten človek už príde s tou informáciou v hlave, že je nejaká novinka, možno, že bude chcieť vyskúšať. Keď tú reklamu spustenú máte, tak sa odlišíte aj priamo v tých mapách, čiže na rozdiel od nejakých iných firiem, ako je tu napríklad tento kávoholik alebo žiadnej na to nie je ktorú by som mohol použiť, alebo toto Confortšet, a to je asi nejaká reštaurácia, tak Poštová banka tu má logo, Kaufland tu má logo, to kvôli tomu, že využívajú tú reklamu v Google Ads zameranú na tieto kamenné prevádzky. Čiže to je ďalšia možnosť odlišenia. A poďme sa pozrieť na ďalšie. Do tých Google Business profilov viete dostať aj nejaký obsah, ako to vidíme v tomto prípade pri profile a, našej firmy Basta Digital, čiže my tam dáme normálne nejaké, keď máme nejaké a, podcasty alebo nejaké články z blogu a tak ďalej, tak to tam dáme a tým pádom sa odlišíme od ostatných, a, poskytneme tam nejakú informáciu navyše a tie profily zaatraktívnime. Do tých Google Business profilov viete dostať aj produkty, čiže akékoľvek produkty predávate aj s cenami, tie ceny sa nedajú samozrejme nejako super sofistikovane aktualizovať ale tie najpredávnejšie produkty tam kľudne môžete dať. Aj sa to oplatí, ukážem neskôr, kde sa to potom ukazuje. Podujatia, ktoré organizujete, výzvy k akcii, ako napríklad tu vidíme, možnosť rezervovať si stôl. Táto možnosť ešte na slovenskom trhu, ak sa nemý, nefunguje, ale určite v nejakom čase bude. Ale sú tam nejaké ďalšie výzvy k akcii, napríklad pri gastropodnikoch tam je možnosť kliknúť si proste tú donášku. Tá, tá, Tá tam býva pri týchto gastroprevádzkach alebo dohodnúci stretnutie tam takisto býva. Čiže pokiaľ máte uh, digitálnu možnosť dohodnutia si stretnutia uh, na kamenej pobočke, dúfam, že som to povedal zrozumiteľne, tak je možné ju tu nalinkovať. Zákazník potom nemusí ísť na web, čo si viete predstaviť, že môže byť ušetrenie uh, veľa času. Takisto som nejaké 360 stupňové prehliadky, vhodné možno, že pre nejaké väčšie obchody alebo nejaký wellness, kde sa človek chce ešte predtým, ako ako tam sa vyberie, si to chce pozrieť, či tam je pekne, či tam je útulne, čisto a tak ďalej, tak ďalej. Z takých noviniek, toto je vec, ktorá sa týka možno posledného pol roka alebo trištvrte roka, predtým nefungovala, je, že už keď hľadáte kamenné prevádzky aj v Google vyhľadávaní, tak sa tam zobrazujú obrázky. Čiže vidíte, už aj tu máte možnosť ich odlišiť, tie jednotlivé, čo sa vám tam ponúkajú, alebo nejak takto to môže vyzerať, alebo nejak takto. ako keď vyhľadáme kaštiel palfy, tak sa tu rovno ukazuje obrázok a tým pádom O to stúpa dôležitosť, aké obrázky tam samozrejme použijete. No a teraz taká vec, ktorú mám v tejto prezentácii, teda veľa tu bolo nových vecí, ale táto je, že úplne nová a ukazuje, že čo všetko, že čím viac máte vyplnené profily vašich kamenných prevádzok, že tým lepšie a prečo je taká vec, ktorú neviem preložiť do Slovenčiny. Nie, že by som bol taký blbý za angličtiny, ale neviem tomu najsprávne slovo. Veľa sa to justifications, čiže to je keby nejaké uistenia alebo niečo také. Čo to je? Justification to je to, že akým spôsobom vám Google ukazuje, že prečo vybral tieto prevádzky, keď vyhľadáte to a to slovo. No, Google hľadá informácie nie len v profile, ale aj na web stránke vašej, ktorú máte, v príspevkoch, ktoré tam píšete, v recenziách, ktoré píšu ľudia v službách, ktoré máte v tom profile vybraté, v produktoch alebo pri gastroprevádzkach v jedálnom menu, čiže v jedálnom listku alebo v menu. Takto to vyzerá, ja som to nabachal všetko na jeden slide. Čiže hľadám na, napríklad najlepší hamburger a tento konkrétny burger bar, ktorý je tu prvý, tak má v recenziách najlepší burger v meste za skvelú cenu. Čiže Google vám hovorí, toto sú tie justifications alebo nejaké uistenia, Google vám hovorí, že o tomto burger, O tejto burgerárni hovoria, že je najlepšia. Hej. O, tejto, o tom Roxore takisto najlepšie hamburger. Čiže využíva tie informácie z tých recenzií, ale aj z iných miest, ktoré som pred chvíľkou mal na tom slajde. Napríklad pri hľadaní hot dog vidíme, že vyhľadával v menu, čiže to je tá ponuka, aj to tu ukázal, alebo v recenzii. Čiže... A potom v prípade tohto profilu sme hľadali napríklad kľúčové slovo Bunda a tento tu hľadal. V sortimente toho obchodu. A tu máme nejaké ďalšie use case, alebo tuto, že predáva sa tam tento brand. A čiže vidíme, že toto sú tie justifications a to sú tiež možnosti, ako ten profil vlastne <coughs> zatraktívniť. Čiže čím viac informácií tam nalejete, tým väčšia šanca, že sa budete takto pekne ukazovať. A no a teraz poďme pozrieť na to, ako to robíme pre zatraktívnenie profilov my v Basta digital. Tu je ukážka príspevkov ktoré vieme hromadne nahrávať vlastne do celej tej siete. To je úplne jedno, či má 200, alebo 100, alebo 300, alebo 1000 pobočiek. Do celej siete vieme nahrať nejaké príspevky, napríklad takéto, alebo takéto, čiže čokoľvek, akékoľvek akcie bežia, tak sa dá dať vlastne za pár minút na celú tú sieť. A tým pádom, keď si presadíš, že to vieme robiť hromadne, tak to vieme robiť aj často, čiže keď sa často tie akcie na tých prevádzkach menia, tak máte z Google Business Profile zrazu ďalší kanál, kde viete mať vlastne tú akciu zobrazenú. Uh, alebo tam dávať nejaké kampane, ako to dáva napríklad Unika, túto na celú sieť svojich pobočiek. Dajú sa tam dávať aj príspevky s nejakým kódom. No. Um, čiže všelijaké akcie, ATL kampanie, recykláty z nejakých iných miest, viete dostať vlastne do Google Business Profile, do celej siete, uh, hromadne, uh, automatizovaným spôsobom. Uh, väčšinou ide o tri typy obsahu, nejaká ponuka, uh, prípadne nejaká novinka alebo podujatie. Uh, trocha sa líšia tým, čo všetko sa tam dá využiť, čiže či tam môže byť napríklad tlačidlo alebo tam nejaký kuponík, popis a tak ďalej. Ale plus minus to asi poznáte, aj ste videli z tých uh, ukážok. My to vieme robiť hromadne a dokonca personalizovanie, čiže iba napríklad keď treba iba na nejakú podskupinu profilov niečo publikovať, tak uh, to vieme urobiť iba na nejakú podskupinu. Napríklad obchody, kde je pekáreň, tam dáme toto, ale tam, kde nie je pekáren, tak dáme nejakú inú akciu. Uh, tu sú zhruba ceny, a to som tu nechal len kvôli tomu, aby ste videli zhruba, že o aký náklad ide, že nejaké úvodné nastavenie 650 eur od, čiže závisí od toho, že ako komplikované, a potom priebežná tá automatizácia, že to tam publikujeme od 150, bez toho, že by to stúpalo úmerne počtu prevádzok, od toho to nie je závislé, skôr od komplexity toho, čo sa bude robiť. No, poďme sa pozrieť na poslednú časť, ako vyhodnocovať efektivitu. Ja si uvedomujem, že už mám iba minútu do konca, ale budem sa snažiť to prejsť čo najrychlejšie, a aby som moc nepreťahoval čas. No, problémom pri vyhodnocovaní efektivity lokálneho marketingu je ten, že ani Google Business Profile, ale ani ostatné kanály neposkytujú značkám, ktoré majú väčšie množstvo povočiek, žiadny zmysluplný súhrný reporting monitoring tých čísel. Vy si viete tým pádom pozrieť iba štatistiky pobočka po pobočke, pre každú jednu, čo môže byť pre veľa situácií fajn, ale pre nejaký seriózny reporting ani náhodou. Čiže keby vás zaujímalo, koľko ľudí sa navigovalo na jednotlivé kamenné prevádzky alebo obchodné miesta, alebo koľko ľudí tam telefonovalo, alebo koľko ľudí to hľadalo, alebo sa zobrazili tie profily, tak si to viete pozrieť jednotlivo. A my to v robíme tak, že to dáme hromadne. Čiže celá sieť tých pobočiek a dáme, pozrieme sa, či ako sa vyvíja počet zobrazení, koľko ľudí sa tam naviguje. Čiže na týchto datách, tým, že sú za celú tú sieť, tak ich vieme dávať oveľa lepšie do súvisu s nejakými väčšími marketingový, marketingovými aktivitami tej značky a tým pádom tento report, keď bude na stole vedľa iných marketingových reportov tak nebude sa cítiť zahambenie v kuči, ale naopak bude na ňom vidno veľa súvislostí s nejakým iným marketingom, čo tá značka robí. Čiže všetko máme vlastne uh, takto vyreportované a aj čo týka tých navigácií, telefonátov, klikov na web stránku. Ukazoval som vám už reporty tých pozícií v Google mapách. to takisto dokážeme robiť na škále to znamená, že aj pre väčšiu sieť a aj nie len, že jednorazovo sa na to pozrieť, ale ideálne to aj v čase monitorovať, že aký to má trend, či sa tie pozície zlepšujú, keď robíte nejaké aktivity, ktoré, ktorých cieľom je, aby sa to zlepšovalo. Čiže tu vidíme, že sú aj také prípady, kde tie pozície nie sú úplne ideálne a sú aj také, kde sú lepšie v tomto prípade. A vidíte vždy, aj kto vás vlastne predbieha a dá sa potom z toho dedukovať aj prečo Otázky na slajdu nepribudli, ale ešte kľudne dopište. Vidím, že som to moc nepreťahol, iba o minutu. No a keby vás to zaujímalo viacej, tak samozrejme neváhajte ma kontaktovať, ale keby ste sa hambili ma kontaktovať alebo niečo podobné, tak existuje veľa obsahu, ktorú na túto tému som už ja alebo niektorých z mojich kolegov sme vypublikovali. Najčastejšie je účasť v podcaste Buzzworld, čiže ten celkom je na Slovensku populárny tam je to tak troška dovtip na celé ale teda keď vás to zaujíma tam si môžete vypočuť, vyšlo to len minulý týždeň nájdete to v tejto prezentácii alebo link alebo si to nájdete v Spotify prípadne nejaké rôzne videá z konferencií alebo podcasty sú všetky v tejto prezentácii nalinkované a články, ktoré som v minulosti nad tému publikovali, takže všetok obsah je tu Ďakujem vám za pozornosť v slajdo pribudla len nejaká gratulácia, ktorú samozrejme si vážim. A gratulácie k túlu pro hromadnú správu. Ďakujem veľmi pekne. Čiže ak by vás tá téma zaujímala, tak ako zaujíma nás a máte v pláne niečo s tým robiť, tak budeme radi, keď sa nám ozvete a dovtedy majte sa dobre. Dovidenia.